Lubo Rintel, pracujem v Brně na sieťovom kóde v Linuxovom, ale dneska porozprávam o nejakej trošku inej téme. Dneska sa vám pokúsim takým až možná kúsok primitívnym spôsobom priblížiť takú technológiu, ktorá získava momentum v poslednej dobe, a to sú menné priestory, ktorých hlavné využitie je pravdepodobne pri kontajneroch, ale dajú sa použiť na fúru iných vecí. Ako som teda hovoril, že to bude možno trošku primitívnym spôsobom, budem to vysvetľovať niekomu, ako je tento chlapec, to je prosím Kazimír. A Kazimír je taký jednoduchší chalan z Veľkého Krtíša. A Kazimír k 15. narodeninám v 94. dostal počítač a odtedy ho nepustil z ruky pár rokov. Kazimír, takže u svojho počítača trávil celé dny, celé noci, jeho osobný život upadal. Keď objavil Linux, nainštaloval si Slackware 3.0 a nevedel sa toho pustiť. Tak od Ježiška dostal fúru skvelej dokumentácie a tak sa z neho ako hobbystu v podstate stal taký domáci kutil, profesionál, svojmu Linuxu rozumel výborne. Chvíľu koketoval s FreeBSD, zase snaží nespomínať. A Linux ho bavil dovtedy, dokým sa nestala jedna nemilá udalosť. Na jednej z dekadentných záhradných slávností jeho kamaráta Milana z Košíc. Milan ponúkol Kazimíra marihuanou a pak to šlo s Kazimírom dolu vodou, hneď druhý deň na to prepadol injekčnej aplikácii heroínu. Vtedy začala veľmi temná etapa Kazimírovho života. Trvala bezmála 10 rokov, kedy spadol Kazimír na kompletné dno. Prespával na železničnej stanici, prišiel o prácu, o kamarátov, o všetko. A relatívne nedávno, 2 roky dozadu, sa zoznámil s Jozefínou. Jozefína spadla takisto na kompletné dno, živila sa prostitúciou a PHPčkom. A Kazimír Jozefínu priviedol do druhého stavu a narodilo sa im dieťa, Gregor. Nebolo to veľmi pekné dieťa. V tom momente sa Kazimír dostal do situácie, kedy sa musel starať o rodinu a vstúpil si do svedomia a rozhodol sa, že si znovu nájde prácu. Oprášil svoje Linuxové manuály a začal skúmať, čo bude robiť. Lenže za tých 10 rokov, čo Kazimír strávil na ulici, sa v Linuxe veľa vecí zmenilo. Kazimír si všimol, že ľudia používajú na izoláciu aplikácií kontajnery a v jeho Linuxových knižkách nič také nebolo. Kazimír poznal proces. Proces, ako mnohí vieme, vznikne volaním v Unixe volaním fork, ktorý skopíruje nejaké časti toho procesu, adresný priestor, otvorené file descriptory a vytvorí proces druhý. A tu končí naše povedanie o Kazimírovi, chvála Bohu, a začína povedanie o tom, ako fungujú v Linuxe procesy. Ktorí to možno neviete, tak v Linuxe, keď zavoláte volanie fork, nezavolá sa v skutočnosti systémové volanie fork, ale zavolá sa volanie clone. A clone je taký flexibilnejší brat volania fork. Fork, ako vidíme, neakceptuje žiadne parametre, sklonuje nejakú časť procesu, nejaké veci nie. A
nemáme moc možnost nějak jeho správanie kontrolovat, lenže někdy nám se nám to úplně nehodí. Chtěli bychom vytvořit nový proces, který nějaké prostředky sdílá. Hovoríme tomu thready vlákna, asi pravděpodobně každý poznáme, jako thready fungují. Takže v Linuxe vytvoríme thread rovnako volaním clone s nějakými parametrami. Keď se podívám do manuálu, za ňu clone, první argument flux, tak tým můžem určit, které prostředky procesu budou aj v jeho rodičovi, aj v děťati sdělené, a které budou separátné. Aby bylo jasné, o jaké prostředky jde, tak jde trebárs o adresný priestor. Keď alokujem nějakou paměť alebo používám nějakou paměť, tak proces, který mi vznikne, klasický Unixový proces, tak každý má svou paměť vlastnou, ale u vlákien trebárs chcem, aby rodič a dieťa mohli komunikovať tým, že si nechávajú v vzdelanom pamäťovom segmente nejaké informácie. To určí ten flag clone VM, ale trebárs file descriptory, keď v Unixovom procese dieťa z dedí otvorené file descriptory typicky po rodičovi, ale keď otvorí nejaké nové, tak pre rodiča nie sú prístupné. V prípade, že sklonujem proces s flagom clone files, tak ten menný priestor v podstate tých otvorených súborov ostáva zdieľaný medzi rodičom a dieťaťom. Podobne iné veci, ako trebárs aktuálny pracovný adresár alebo umask, čo je maska, ktorá sa používa, maskuje byty pri vytváraní nových súborov, tak to patrí ako medzi ten stav procesu, ktorý je možné zdieľať alebo kopírovať. Takže vo všeobecnosti je zažité také pomenovanie, že vlákno zdieľa všetky prostriedky rodiča a proces nie. S tým, že pre Linuxe je možné si vyberať, ktoré prostriedky zdieľame a ktoré nie. Len tie knižničné funkcie, ktoré vytvárajú procesy alebo thready, volajú to volanie clone. Vyberajú si čo. Mimo spomínaných prostriedkov ako otvorených súborov a namapovanej pamäte, ale typicky v systéme máme ešte nejaký globálny stav, ktorý je zdieľaný naprieč všetkými procesmi. Jedná sa napríklad o hostname. Keď nastavím z ktoréhokoľvek procesu hostname, tak všetky ostatné procesy v systéme tradične vidia ten hostname taký, ako ho ten proces nastavil. Je toho viacej. No a to je zrovna vec, ktorá je v niektorých prípadoch problém. Keď sa snažíme ho skutočne napríklad firewallové ruly, firewallové pravidlá, tak nastaví ich jeden proces, platia globálne pre celý systém. To sa IP adresy na sieťových rozhraniach. Ako veškerý takýto globálny stav je v niektorých prípadoch považovaný skôr za problém. Problém, ktorý v prípade, že chcem nejaké aplikácie izolovať úplne, chcem, aby sa čo najmenej ovplyvňovali, tak vyvstala v podstate z tohto potreba aj tieto ostatné prostriedky nejakým spôsobom obmedziť pre procesy. V podstate zbaviť sa ideálne čo najväčšej časti toho globálneho stavu systému. A
To je zrovna město, kde vstupují menné priestory. Menné priestory jsou v Linuxe relativně, některé relativně nová věc, některé relativně starší. Prvý menný priestor byl, pokud se nepletím, zavedený v jadre 2.6.16. Kompletná sada, kterou máme teraz, dopadla snáď v 3.8. Velmi nedávno, to jsou kolko, 2 roky. Menné priestory jsou implementované jako z pohledu uživatela jako jednoducho ďalšie flagy pre ďalšie príznaky pre systém volanie clone. A ja teraz skúsim tak zbežne priblížiť, akými prostriedkami sa ktorý z týchto menných priestorov zapodieva a ukázať nejaké príklady v praxi, ideálne nejaké nástroje, nejaké jednoduché príklady. Prvý menný priestor, ktorý mám spomenutý, je UTS, zkrátka Unix Time Sharing System. Moc veľa nehovorí, jedná sa o hostname a domain name. Zrovna asi najjednoduchší menný priestor, tak bude dobré s ním začať ukázať, ako taká vec funguje v praxi. K použitiu väčšiny menných priestorov na jednu výnimku, ktorú ukážem na konci, potrebuje mať kapabilitu kapsysadmin, čo reálne znamená, potrebujem byť root. Preto som si práve privilegia eskaloval. A v balík UtiLinux existuje utilita, ktorá sa volá unshare, ktorá volá systémové volanie clone s tými príznakmi, ktoré si vyberiem, a je teda veľmi vhodná na nejakú demonstráciu toho, ako toto vyzerá, tak ja ju použijem. A vidím, že berie ako argumenty zrovna tie menné priestory, ktoré som spomínal. Začnem tým UTS. Tak. Je to vidieť. Zavolal som unshare s príznakom UTS, vytvoril som tým nový UTS namespace. Mám, ten unshare teda zavolá clone s tými príznakmi a pustí mi shell alebo príkaz, ktorý si určím v tom menom priestore, takže ja som ten shell, ktorý mi tu beží, v ktorom zrovna teraz som, tak ten je umiestnený v tom novom mennom priestore. A ako vidím, hostname zdedil, hostname ostal rovnaký ako v tom rodičovskom mennom priestore, a keď ho zmením, zafungovalo mi to a otvorím si druhý tab, skontrolujem hostname, stále mám starý. Takže vytvoril som separátny namespace, zmenil som v ňom hostname, ostal mi platný iba v rámci toho menného priestoru. Niečo, čo pre toho nešťastného Kazimíra z tých 10 rokov dozadu absolútne nemysliteľné, aby jeden proces mal hostname inakší než ostatné. Než sa posuniem k ostatným menným priestorom, tak chvíľku odbočím k tomu, ako identifikujem, v ktorých menných priestoroch proces je. K tomu mi slúži, tá informácia je dostupná v súborovom systéme proc, je tam adresár NS a každý z tých menných priestorov je v jadre identifikovaný ako inoda, v podstate ako súbor. V tom adresári NS je to symbolický link na niečo, čo ako nie je cesta, ktorá v skutočnosti existovala, ale je tam číslo inody vidieť. Takže môžem si to porovnať. Ten shell, ktorý je mimo tohto môjho menného priestoru. A čo robím? Pardon. Tak
Podívám se najprv na ten můj UTS namespace. Je skutečně jiný. A ostatné, trebárs, pozrím si ten user namespace, tak ten ostá rovnaký. Takže selektivně jsem si v podstatě vybral jeden menný priestor, který jsem zmenil. V případě, že ten shell ukončím, tak ten menný priestor zanikol. Menný priestor zanikne s posledným procesem, který ho používá. Aké mám teda ďalšie menné priestory? UTS, ako vieme, teda izoluje hostname a ja teraz nepôjdem úplne po rade, pôjdem podľa toho, ktorý sa ako ľahko demonstruje, prejdem k network namespaceu. To je ten clone new net. Znovu pustím unshare net. Pozriem sa, aké mám dostupné rozhrania a zistím, že mám iba loopback, pričom ešte pred chvíľou som bol skalopevne presvedčený, že môj počítač má pokročilejšie sieťovacie možnosti než loopback. A skutočne, mám viac rozhraní, ale v separátnom network namespace mám iba loopback. Akým spôsobom je toto užitočné, sa možno pýtate. A určite by sa to pýtal aj Kazimír, ktorý nie je špeciálne nadšený možnosťami loopback rozhrania. A je možné pomocou príkazu IP link alebo RTNet link rozhraniu v jadre nejaké rozhranie sieťové presunúť do iného namespaceu. Ukážem ako. Zase potrebujem mať admin kapabilitu. Vidím teraz, že mám E, NP a tak ďalej, začína E. Toto je drátový Ethernet. Vedľa mám wireless rozhranie. Môžem presunúť do iného namespaceu. Môžem ho presunúť do iného namespaceu a narážem na problém, ako ten namespace identifikujem. On je identifikovaný samozrejme podľa toho, že v tom beží nejaký proces. To si myslím, že funguje, keď použijem jeho PID. To som si tiež mohol vyskúšať pred prednáškou možno. Funguje. Znovu pustím IP link. Vidím, že o Ethernetové rozhranie som zrovna prišiel. Vrátim sa do toho namespaceu, čo som vytvoril. A tam ho mám. Zrovna mám pustené dva shelly, teda z každý je v jednom termináli a z jedného sú dostupné niektoré sieťové rozhrania, z iného iné. Tuto začína byť užitočné. Viem odizolovať aplikáciu tak, aby mala prístup iba k sieťovým rozhraniam, ktoré chcem. V tom network mennom priestore, mimo toho, že viem prehadzovať rozhrania, platia, ako onespacované sú aj firewallové pravidlá, trebárs, takže každý menný priestor má svoju sadu IP tables pravidel. Toto je užitočné ešte v spojení s jednou ďalšou technológiou. To je ovládač VET. Respektíve druh rozhrania VET. Keď vytvorím VET rozhranie, vytvoria sa mi v skutočnosti dva. Teraz vidím, že mi v systéme pribudol VETH 0, VETH 1. To je ovládač, ktorý robí jednoduchú vec, vytvorí dva virtuálne Ethernet rozhrania s tým, že trafik, ktorý posielam na jedno, vypadne z druhého a zase naspäť. Ono to vyzerá možno z prvej, že to je užitočné asi ako ten loopback, akurát s dvoma rozhraniami na miesto jedného. Výhoda je tu tá, že ja môžem polovičku toho VET, to je jedno rozhranie, presunúť do iného namespaceu. Čo robím?
mám teraz mi pribudol z Namespace VTH1, ja môžem nastaviť nejakú adresu. Zapnem rozhranie. Na druhej strane nastavím adresu VTH0. A mal by som vedieť pingať tú adresu, ktorú mám v tom jednom priestore. Výborne, odizoloval som si shell od siete, ale viem sa k nemu doroutovať. A kto ste? To som sa mohol na začiatku spýtať. Kto ste použili Docker niekedy? Alebo podobnú kontajnerovú technológiu? Toto pravdepodobne poznáte, že takýmto spôsobom máte ponetworkované vaše kontajnery. Ten management daemon, ten Docker, robí v tomto smere o málo viac, než ten unshare. V podstate vyklonuje menné priestory, ktoré je potreba, vytvorí pár sieťových zariadení, jeden presunie do toho kontajnera a máme odizolovanú aplikáciu s prístupom na sieť, ktorú môžeme kontrolovať, môžeme odfarvolovať. Šikovné. U tohto sieťového namespaceu je dobré spomenúť ešte jednu vec, že ten unshare a nie je úplne najvhodnejší, on väčšinou nie je úplne najvhodnejší nástroj na vytváranie tých namespaceov, on je dobrý na tú demonstráciu. Nástroj IP route, command IP, tak má podpríkaz netnoso, ktorý umožňuje menné priestory vytvárať a presúvať do nich zariadenia a spúšťať v nich príkazy. Kazimír by sa v tomto momente spýtal, keďže menný priestor, ako som ukázal, vzniká volaním clone a vytvorením nového procesu a zaniká stratením poslednej referencie. Ako je možné, že som presunul do toho namespaceu zariadenie iné, môžem do neho presunúť iný proces? A tiež by sa pýtal, keď vidí IP netness help, ako je možné, že ja viem patrne vytvoriť menný priestor, aniž by v ňom bol nejaký proces. A to je zrovna tá finta, čo som spomínal na kúsok predtým, že tie menné priestory sú v jadre reprezentované ako inody. Je možné ich nejakým spôsobom zaperzistovať. Robí sa to tak, že sa vytvorí, že sa ten súbor, ktorý identifikuje namespace, sa bindmountne niekam. Keď si pozriem, čo sa stalo potom, ako som vytvoril tento. No, ja teda ešte ukážem, jak sa s tým IPNetNS manažujú tie menné priestory. Vytvoril som nejaký. Keď sa pozriem na linky, ktoré mám, tak ten Ethernet sa mi vrátil naspäť, lebo som zrušil ten menný priestor hentam. Môžem ho teda presunúť do toho menného priestoru Lala, čo som zrovna vytvoril. No, prečo zmenili? To ja neviem. No, to je možno nejaká vlastnosť špecifická pre tie virtuálne Ethernety. Niekto z publika spomenul, že zmizli virtuálne Ethernety, áno, zmizli. Neviem, ja ich nemám. Už to motám trošku. Tak, teraz som nastavil internetovému zariadeniu menný priestor Lala. Stále, nebeží mi tam žiaden proces. Jedným príkazom som ho vytvoril, druhým som tam presunul zariadenie. Nebeží mi tam žiaden proces. IPNetNS exec Lala spustí proces, ktorý presunie do toho menného priestoru. Môžem si tam treba znovu pustiť IP link. A teraz vidím ten pohľad z toho menného priestoru. No ale IP link skončil, zase mi tam nebeží žiaden proces. Ale evidentne menný priestor existuje stále. A to je práve to, že
menný priestor je primontovaný pod run netns. To je prosím akurát konvencia toho príkazu IP, že zrovna do tohto adresára linkujete menné priestory a zrovna sú to network menné priestory. Ja si aj bez tohto príkazu môžem podľa líbosti mountovať menné priestory, kde chcem. Pravdepodobne to nebudem robiť, pretože by som zmiatol kolegov, spolupracovníkov, seba hlavne. No. Takže spomínal som UTS namespace, ktorý izoluje hostname a network namespace, ktorý izoluje sieťové zariadenia, ich konfiguráciu, v podstate stav sieťového stacku. Menný priestor IPC preskočím veľmi rýchlo, pretože to je, kto poznáte systém v IPC mechanizmy, zdieľanú pamäť, fronty správ, semafory. V podstate zastaralé IPC mechanizmy, dneska tu zdieľanú pamäť implementujeme, takže vytvoríme memfod a pošleme si cez socket. Dôležité je, že tam už není žiaden separátny menný priestor, takže není potreba s tým robiť takéto čary. To je vyslovene pre legacy dôvody. Dnes z moderne používaných aplikácií to používa pravdepodobne Apache, HTTPD, Oracle, také veci, ktoré majú za sebou niečo a používali to v čase, keď lepšie mechanizmy neboli. Respektíve to využíva, pretože to je portabilná aj na iné Unixové platformy. V Linuxe máme lepšie mechanizmy. Tretí menný priestor, ktorý tam máme, je veľmi zaujímavý a to je PID menný priestor. On robí jednu takú PIDčka, sú v systéme tradične tiež globálne, keď má proces nejaké číslo, tak ho to typicky unikátne identifikuje v tom systéme. Takže keď mi štartuje Linuxový systém, tak spustí proces 1, to je init, ten má nejaké deti a neviem, proces 4, proces 5, proces 5 zase pustí nejaký proces, ja neviem, 6 a tento pustí proces 7 a tento pustí ešte ďalšie 2. A asi by som mohol pokračovať, nebaví ma to veľmi. Ideá je, že môžu používať navzájom svoje PIDčka, môžu si posielať treba signály v prípade, že majú oprávnenia, takže tento proces 9 sa môže rozhodnúť, že pošle signál kill procesu 4. A proces 4 skončí. Dostal signál kill. Čo sa stane s procesom 7? Mnohí viete, pravdepodobne zdedí ho proces init, ktorému sa hovorí Reaper of Zombies z tohto dôvodu. Nie, z iného dôvodu. Motám. Ide o to, že je vždycky práve jeden init proces, ktorý dedí tieto sirotky. A procesy si navzájom môžu ktorémukoľvek inému procesu poslať signál, môžu sa to pokúsiť, no môže sa stať, že nemajú oprávnenia, treba, tak vtedy to neprejde. Ja tu teraz na chvíľku vrátim ten proces 4 do hry. Kde bol? Tu bol. Zmažem signál. Keď mi do hry vstúpia, zmažem ešte tieto, keď mi do hry vstúpi PID menný priestor, tak vznikne, dajme tomu, že proces 6 zavolal clone trebárs s new PID argumentom, z toho vypadol nový proces 1, ktorý môže mať zase nejaké deťurence, 2, 3. Asi vám príde, že niečo na tomto obrázku veľmi špatne. Keď pošlom signál procesu 1, ktorý proces dostane? Tento alebo tento? Nie. Ako čiastočne, ale keď to pošlo proces 4, tak ktorý proces by to dostal? Tento alebo tento? A ak by to bol tento?
A tak jsme zrovna ztratili mechanismus, jako posílat svým, že možná, kdyby to byl proces 5, třeba se to posílá. Ztratili jsme mechanismus poslat svým vlastním dětem signály, to by nás zamrzelo. To je také nemilé, když se to stane s vlastními dětmi. Takže finta je v tom, že v skutečnosti tento proces nie je iba PID 1, ale dostane PID, který je vidno z jiného namespaceu. Já jich nějako, už nevím, čím jich odizolujem. Teraz z pohledu procesu 6, který ten klon zavolal, ten má pocit, že stvoril proces 8, kdežto ten proces sám, keď zavolá, volá, hej, toto vrátí ten klon, a tento, keď sám zavolá get PID na seba, tak dostane jedničku. Z pohledu těchto procesů v rámci toho jmenného priestoru mají separé PIDčka, z pohledu rodičovského jmenného priestoru mají zase jiné PIDčka, mají v podstatě dva. A toto je možné vhnězdovat potom v podstatě neobmedzeně, respektive obmedzeně s systémovými prostředkami. Takže v případě, že tento, tu vznikne další proces a tento skončí, zdědí to proces 1 v rámci toho jmenného priestoru. V případě, že skončí tento, tak se preparentujeme takto. Jakým způsobem je toto užitočné? Zase odizolovali jsme tyto procesy, tyto si můžou signály posílat len vzájemně sebe. Nevidia procesy mimo toho jmenného priestoru. Nevidia, keď si vylistují procfs, nevidia tam tie ostatné procesy. A druhá vec, tento proces se správa jako skutočný proces init, takže za priaznivých okolností by som mohol vedieť nabútovať kompletný Linuxový systém so všetkým, s initom, so službami v kontajneri. Parent PID, myslím, se děje to jisté jako normálního initu, hej, takže já nevím, či dostane jedničku, alebo... Takže teraz sadnem trošku jinému toolu. Můžeme se končit o chvilku. Mám tu nainstalovanou Fedoru. Můžem se tam chrutnout trebárs. Vidím, že tam je Fedora 24, já mám u seba jiný operační systém, mám to Fedora 23. Můžeme ho nabutovat, existuje nástroj, zase velmi jednoduchý nástroj, v podstatě vytvorí potrebné, robí velmi málo, než to, že vytvorí potrebné namespacy. Tam mu directory Fedora, pustil mi shell v namespace tu, keď si pozriem ps, vidím tam akurát tie dva procesy, viem, že mi tam pravdepodobne toho beží viacej, mám gnom, tak je tam aspoň 200 procesov určite mimo. Flag pomlčka b znamená, že tam vnútri pustí init. Tadam. Mám tu nabutovaný v tom kontajneri v podstatě kompletný Linuxový systém. Nevidím PIDy mimo tohto namespaceu. Keď si pozrám PS3, vidím, že tam mám init s PIDom 1, zo pár dalších najnutnějších systémových služeb a network manažer, ten je třeba mať všade. Keď sa mimo tohto namespaceu podívám na PS3, tak tam toho vidím podstatně viacej. Zvnútra toho kontajneru to nevidím. Vidím zvonka tie veci, čo bežia v tom kontajneri. Pozriem si, nájdem si ten druhý init. Bo jak ho nájdem? Toto je on podľa mňa. Tak tento proces,
Jop, vidím ten istý strom. Takže akorát s inými pídmi, takže zvonka vidím tě pídy jiné než zvnútra. Tolko teda ten pid namespace a ostal nám jeden poslední namespace, nejzajímavější z nich. Nejzajímavější z nich a to je user namespace. A jako jsem na začátku vzpomínal, vytváraně většiny těchto namespaceů potřebuje capsys admin capability. Hej, potřebujete být root, potřebujete být privilegovaný, abyste vytvorili namespace. Mount jsem vynechal. Jedno větičko, mount namespace, mal jsem ho na slide. No, mount namespace umožňuje to, že mount, který urobím vnútri namespaceu, nevidím zvonka. Ten systém do naspawn, keď som púšťal, on trebárs si primantuje, musí si primantovať svoj sysfs, svoj procfs, aby ten systém nabutoval, nemusím ich vidieť zvonka. Môžem preplácnuť existujúce mounty takým spôsobom, že ich nebude vidieť, mimo toho namespaceu. Užitočná vec. A ako som spomínal, namespace nemôžem si vytvárať takto podľa libosti, pretože väčšinu namespaceov, pretože potrebujem nejaké privilegia. Je jeden namespace, ktorý potreboval privilegia tiež, dneska už nepotrebuje a činí ho to oveľa zaujímavejším, a to je user namespace. User namespace nám dovolí takýmto spôsobom izolovať UID. Zase podobným spôsobom ako tie PID, že užívateľ vnútri toho namespaceu vidí jedno UID zvnútra a iné zvonka. A rovnako ako v PID namespace je, a v stromoch procesoch je špeciálny ten proces 1, ten init, tak ako vieme, v UID je špeciálny PID 0, je špeciálny tým, že má plnú sadu capability. A user namespace nám dovolujú nejakého iného neprivilegovaného užívateľa, ktorý je neprivilegovaný mimo toho UID namespaceu, učiniť privilegovaným vnútri toho namespaceu. Respektíve dajú sa mapovať range, ako rozsahy UID-čiek. To asi z časových dôvodov neukážem, ale predvediem ten user namespace, predvediem ho, Unshare má flagu rok, ktorá urobí aj to mapovanie. Vytvorím nový user namespace, z ktorého som ho neprivilegovaný, a čo som? Root. Tak, Kazimírovi sa v tomto momente zježili všetky chlpy na tele. Hovorí si, za mojich časov som potreboval heslo, aby som bol root. A nutno podotknúť, že za Kazimírových časov bolo veľa väčší problém so zneužívaním návykových látok tiež. Som root. Rozumieme tomu, prečo toto Kazimíra znepokojuje. O. Ale zistím, že to s tým až tak úplne ako svetla není. Ja som totiž root v rámci toho namespaceu. Podívam sa, skutočne vyzerám ako root, mám plnú sadu capabilit, ale platí v rámci toho namespaceu. Takže môžem sa podívať, ako ten proces vyzerá zvonka. Zase ten shell má pit takýto. Jak si pozriem, pod akým userom bežím? Jo, vlastne vidím vlastníka toho procesu, pravda. Ďakujem publiku za doplnenie mojej špatnej prípravy. Vidím, že ten proces tu vyzerá, že beží pod užívateľom Casco. Tu som evidentne root. No, na čo je toto užitočné, si možno hovoríte, keď mám síce UID 0, ale plnú sadu capabilit, na čo mi to je, keď nemôžem zmazať koreňový adresár, si možno hovoríte. On je to užitočné hlavne preto, že
z spojitosti s týmto, v momente, keď na spojitosti s vytváraním, nepriveleným vytváraním toho user namespaceu môžete vytvárať aj ostatné namespacy. Takže ja môžem túto... Neprivilegovania zrovna rekonfigurujem sieť v rámci môjho namespaceu. Toto je užitočné na nejaké testovanie, vývoj a také veci. V Linuxe, kto z vás sa kedy cítil obmedzený tým, že potrebuje byť root na to, aby vyskúšal, či funguje ping, pretože ten ping zrovna vyvíja, alebo potrebuje byť root na to, aby si nasimuloval nejakú sieťovú konfiguráciu, tak toto obmedzenie tam už nie je. Potrebuje byť root na to, aby primontoval TMPFS. Môžem v separé mount namespace neprivilegovane získať RAM disk. Podobné užitočné veci, viete si asi predstaviť. No a týmto je v podstate svoje povedanie o namespace-och končím a k veľkému nadšeniu kolegu Kazimíra, ktorý od dnes bude používať Docker a kontajnery presne na tie prípady, kedy sa to používať nemá, pretože je tým tak nadšený. A my mu to prepáčime, pretože namespace sú skutočne vynikajúca technológia, niečo, čo... Je to možno najdôležitejšia vec, aká sa za posledných 10 rokov vývoja, kedy zbieral Kazimír špaky na hlavnej stanici v Linuxe stala a urobil veľkú chybu, že to vymeškal. Ja vám teda ďakujem za pozornosť a otázky máte niekto nejaké? Ak áno, rád zodpoviem, ak budem vedieť. Nemáte. Bolo to Otázka z publika je, že som zmienil Docker, či električko funguje podobne. Odpoveď je krátka, áno. Ďalšia otázka z publika, prosím. A kto? Čo? A nie. Virtual env pre Python, pokiaľ ja teda s Pythonom sa veľmi nevyzná. Otázka bola, či virtual env v Pythone funguje podobne. Ja si myslím, že nie. Ja si myslím, že to je, ak správne rozumiem, nástroj na manažovanie rôznych sád Pythonových modulov a Pythonových inštalácií. Ja si myslím, že iba predstavuje premenné prostredia, aby nasmeroval Pythonový interpret na správnu sadu knižníc. Tak odpovede nie, tiež krátka. Tam otázka od šarmantného gentlemana odzadu. Otázka je, že v minulosti na 32-bitových systémoch bol počet PIDov procesov, ktorý v systéme máme obmedzený 16-bitovou hodnotou 65535. A či v hniezdovaním PID namespaceov neprispievam k tomu, že tie PIDy míňam? Neviem. A ja si myslím, že k tomu prispievam rovnako, ako keď vytváram procesy. Ak je s týmto problém, tak stále platia R limity na to, aj v tom vonkajšom namespace pre tie vnútorné. Ďalšie otázky nie sú, tak ja ešte raz ďakujem, že ste prišli a ďakujem za pozornosť.